Keď chcem, že je to leto, tak aby to bolo svieže, spravíme si potom taký fejkový koleslav bez majonézy, lebo budeme mať, nie že majonézu, ale bude tam mať nejaký ten majonézovo-filadelfiolučinový krém spojený s tou pomazánkou, takže ale na osvieženie také niečo kyselé, treba spájať kyselú, sladkú, slanú, horkú, všetky tieto chute dokopy. Začíname mrkvou, ktorú si nakrájame na žlien, primerané rovnaké pásiky. To, čo ti ostane, spápaš. Žilien, spôsob krajania na tenké pásiky. Takže toto je prvá časť. Dobre, jarná cibulka na také väčšie časti, pretože je svieža, mladá a má dobrú chuť. Väčšie časti si to tam môžeme hodiť, také, aby to tam bolo cítiť v tom šalatiku. Potrebujeme si dostať sladkokyslú chuť do šalatu. Začneme červený alebo rúžový vinný ocot. Hej, máme celkom dosť toho, takže tu bude tá kyslosť. Troška lesklosti nám zabezpečí olivový olej. Čoho? Lesklosti toho šalátu. Sladkosť doplníme peknou polievkou lyžicou medu. Možno aj cukor, ako dá sa, ale tak keď máš med, tak dáš medík. Medík robia čielky. Dobre. Samozrejme pomiešame, aby sa nám to tu roztopilo. Čierne korenie namleté. Troška pikantnosti dodá dižonská horčica, lyžička aj kúsok. Na konci pridáme kúsok limetkovej alebo citronovej kôry. To je tá horkosť, hej. Takže sme spojili tie základné ovoniaž. Teraz to pridáme celé do toho šalatiku. Môžeme to takto vytrieť všetko. Máme rukavičky. Easy. A zľahka premiešame. Tak, poď. Tu ho máme. Nádhera, krásne nevydaná.